Vážení naši, dobrý deň a vítejte pri pozeraní relácie S vami a pre vás. V priebehu minulého týždňa pripomenuli sme si Národný deň bez tabakového dymu, ale oslávili aj 115 rokov Slovenského divadla v Pazove. Ak zostanete s nami v pokračovaní, dozviete sa aj, kto je to nositeľom plakety Svetlosť. No to nie je všetko, teda v priebehu nasledovnej hodinky zaujímavé témy v relácii S vami a pre vás. Vítejte. Najvyššie uznanie v oblasti kultúry. Plaketu Svetlosť udeľujú obec Stará Pazová, zväz ochotníkov, obce, jednotlivcom a kolektívom na základe dosiahnutých výsledkov v oblasti hudobno-folklórnej, výtvarnej, divadelnej a recitátorskej tvorby. Tohtoročné udelenie tejto prestížnej ceny zahrnulo 2 roky, takže udelených je úhrne 91 bronzových, strieborných a zlatých diplomov a plakiet jednotlivcom a kolektívom, ako aj 4 špeciálne uznania. V programe účinkoval orchester Novopazovského spolku Mladosť. Špeciálne uznanie plaketa Svetlosť za životné dielo obce Stará Pazová zväzu ochotníkov pre dlhoročný príspevok rozvoju výtvarnej kultúry dostala Liliana Čelikovič, výtvarná pedagogička z Novej Pazovy. Pre dlhoročný príspevok výtvarnému umeniu ocenenie prebral Nikolaj Javkin zo Starej Pazovy a za príspevok rozvoju hudobnej tvorby Báne Jovanovič zo Starej a Saša Mazinenin z Novej Pazovy. Uznanie najlepší jednotlivec v roku 2016 zakončilo v rukách Janka Šarkeziho. Pekne je v tom, že sa s týmto zaoberám už takých dobrých 29 rokov. Dobre je všetkom tom, že som mal príležitosť sa stretnúť s mnohými ľuďmi, ktoré by možno v obyčajnom živote svojom nestretol. Že som mal príležitosť hrať úlohy, postavy, charaktery ľudí. Že som cestoval. Aj texty znamená samým tým, že sa tu čítalo a sa robili také predstavenia. To sú texty, znamená, ktoré som prečítal, alebo som prišiel do kontaktu s nimi a som bohatší za to, že som ich prečítal a tiež by v súkromnom živote možno nikdy nemal príležitosť ich prečítať. Jednoducho obohatili môj život. Koľko si ty vlastne obohatil divadelný život v zmysle, že si podal týmto doskám nových osobností, nových osôb vlastne? Áno. Myslím, že ich bolo takých 15 alebo 16, neviem presne. Mal som v jednom predstavení Cesta okolo sveta, tam som mal 12 alebo 13 teraz, neviem presne, epizódnych úloh, znamená dokopy povedzme takých 20-25, alebo čo ja viem koľko. Možno je to málo zhodou okolností, že sa zaoberám kultúrou, alebo hraním, alebo umením, divadlom. 30 rokov možno som mohol aj viac, ale poniekedy sa s tým nezaoberám profesionálne, zostalo len na tých úlohách. Teda, bolo pekne byť v mnohých postavách. A povedz mi, ako je dnes večer byť v postave Janka Šarkeziho s touto plaketou v rukách? Super. Je mi ľúto, že je pred 2016 rok. Možno sa ani nepamätám, či som pravdepodobne za 2016 rok aj zaslúžil si tú plaketu, ale ak to sa rozhodli v zväzu ochotníkov, tak potom je to tak. Príjemne sa cítim, potešený som. Podnes, aby som ďalej pracoval, ale ja sa budem snažiť ešte rok, 2, 3, 5, budeme vidieť koľko a potom možno ešte si zaslúžim ešte jednu takéto alebo dve plakety. Slovenské divadlo VHV zo Starej Pazovy je najlepším kolektívom v roku 2016, keď predstavenie Ad Infinitum Miroslava Kožíka a Baka získalo 4 zlaté masky na Balkánskom festivale v Trebini, kým je Ema Kožišová, druhá recitátorka v Srbsku, najlepší jednotlivec v roku 2017. Spomenieme si na tie všetky odmeny, ktoré si ty ako recitátorka získala. Za 2017 rok som získala druhú cenu na republikovej súťaži z recitovania. Recitovala som báseň Janka Kráľa na rumoch vekov. Recitujem od svojich 6 rokov, keď som začala chodiť do základnej školy. Recitovala aj staršia sestra a taktiež aj mama. Mama mi je aj pedagóg. A ide nám to dobre, ako vidíte. A čo je to pekné pri recitovaní?
pekné je to, že môžem tú emóciu preniesť na obecenstvo a proste pekné je to, že mňa to najprv baví a že sa cítim, keď recitujem, cítim sa šťastná a som vyplnená. A kde boli tvoje emócie a tvoje srdiečko dnes večer, keď si prebrala plaketu? Boli tu istotne a istotne aj u mami a u ocka, ktorí ma pozerali večer. Tiež si aj recitovala? Možno bol to iný pocit, ako keď recituješ pred komisiou? Bol to iný pocit a som istotná, že sú všetci, čo dostali dnes plakety, hrdí aj na seba, ale taktiež aj na tých iných, čo dnes získali tie plakety. Ako ju ty zažívaš? Ešte mi len krátko povedz, čo ti znamená? Znamená mi dosť. Som hrdá na seba a milo mi je, že si vie to niekto ceniť. Splietol som korbáč na vrahov tartejských. Spravil som sídlo veľkej moci, Silvia, ale čo na plat? Dvojde tam ohala. A môj Rím vlastný dusí. Zaposíli. Keď ide od jodla na zem, 2016 nám bol špičkový rok, znamená okrem na obecnej, na pokrajinovej súťaži, dostali sme sa na republikovú súťaž, kde sme získali prvú cenu, taktiež aj sme sa dostali na Trebinie, do Trebinia, kde bol festival balkanských divadelných tvorieb, kde sme získali 5 zlatových masiek, znamená 5 ocenenia a vyhlásenie ako najlepšie divadlo, vlastne najlepšie predstavenie toho festivalu. No to nie je všetko, teda divadlo najúspešnejšie, ale robilo sa v spolku vlastne, aj ostatné formy úspešne pracovali. Áno, úspešne pracovali aj naši recitátori, ktorí tiež pobrali dosť ocenení, aj zlatových a strieborných, taktiež detský folklor, detské divadlo, ktoré spolupracujeme so Základnou školou Vrdina Janka Čmelíka, folklor tiež, tradície, znamená, môžem povedať aj byť pyšný, že som výkonným riaditeľom takých zlatých detí a amatérov. Naozaj sme aj za 2016 a 2017 pobrali dosť ocenení, hovorím zase ďakujúc našim deťom, ktoré tu sú tak zhruba 300 ich je 100, ktorí každý večer, znamená, sa tu pracuje a každý večer máme nejaké aktivity a pyšní sme na nich, že ich máme. Najlepší kolektív v minulom roku je Novopazovské divadlo Mirka Tataloviča s predstavením Bratia a sestry v réžii Alexandra Baka. Odmeneným gratuloval Žeľko Šolaja, náčelník oddelenia spoločenských činností, ktorý vyzdvihol, že je obec hrdá na takmer 2000 ochotníkov, ktorí robia dobré meno obci a preto je na tento rok pre podporu kultúry predvídané 7,5 miliónov dinárov. Národný deň bez tabakového dymu 31. januára v Srbsku sa pripomína už vyše 20 rokov. Tohtoročné heslo znelo dospelí fajčia aj môjmu zdraviu škodia, aby sa zvlášť poukázalo na nebezpečenstvá, ktorým sú vystavené deti a mladí dýchaním tabakového dymu z okolia. Pri príležitosti Národného dňa bez tabakového dymu Červený kríž Stará Pazova organizoval prednášku pre stredoškolákov, na ktorej o škodlivosti fajčenia hovoril doktor Mišo Filip. V našej krajine je viac fajčiarov, ako je to priemer v európskom regióne a podľa posledných údajov takmer 35% dospelých fajčí a až 40% detí má aspoň jedného rodiča fajčiara. Lekári upozorňujú, že aj pasívne fajčenie rovnako škodí zdraviu. Tabakový dym pre deti je zvlášť nebezpečný, pretože deti ako deti nemajú vyvinuté imunitné mechanizmy ako fajčeri, ktorí riadne fajčia. Takže fajčeri môžu sa menšiu riziku už ako tí, ktorí nefajčia vôbec. Ja? Znamená, treba dbať, aby matky, ktoré majú rodič, ktoré sú tehotné, ktoré nosia deti, aby zvlášť oni nefajčili, pretože sú im deti vždy sa narodia menšie ako priemerné po čarchy. Majú kompromitovanú imunitu, slabšie sú odporné na infekcie, ktoré sú v tom detskom dobe dosť časté. Takže odporúčam, aby
gdje su dječi, a bi se tam je fajčilo vobec. Pri priležitosti nacionalnega dnja bez tabakovega dimu Červeni križ Stara Pazova organizoval prednášku pre žiakov pazovskih strednih škôl, na ktorej o škodlivosti fajčenia hovoril doktor Mišo Filip. Na jeho otázku, kto z vás už začal fajčiť, ruku zdvihlo iba niekoľko stredoškolákov, čo každopádne neodzrkadľuje skutočnosť, lebo mladí čoraz včasšie začínajú s týmto zlozvykom. U nich je aj najľahšie, aby prestali fajčiť. Znamená, tí, ktorí sú teraz na počiatku. Vždy je to zviazané so stážom nejakým fajčerským. Kto dlhšie fajčí, ťažšie necháva. Kto dlhšie fajčí, následky sa sú horšie. Pre pľúca, pre krvotok, karcinómy, amputácie nohou, 100 vecí. Štvrtina plnoletých občanov Srbska vystavená je tabakovému dymu v dome priateľov a vyše tretiny aj na pracovnom mieste napriek zákazu fajčenia. Na základe 8. výskumu o efektoch uplatnenia zákona o ochrane obyvateľov pred vystavenosťou tabakovým dymom iba 20% domácností má zakázané fajčenie v dome, kým až 39% domácností fajčenie má dovolené vo všetkých miestnostiach v dome. Pazovské dejiny sú bohaté a verím, že väčšina staropazovčanov si spomína, čiže vie o dátume 2. február roku 1903. Áno, je to deň, keď sa začalo hrať po slovensky v Starej Pazove. Vždy si spomíname, že bola to veselo hra Čestina do domu, spokojnosť von z domu a že sa hrala u Kiršnerov v krčme. Teda v tomto roku si Slovenské divadlo VHV v Starej Pazove pripomenulo 115. výročie pôsobenia. Presne na hrovnice v roku 1903 v Starej Pazove bolo hrané prvé predstavenie v slovenskom jazyku. Vo veselohre Čestina do domu spokojnosť z domu zahrala aj Ľudmila Hurbanová, kronikárka a prvá herečka spolu s Idou Roháčovou. V tomto roku si spomíname aj na 140. výročie Hurbanovej narodenia a preto terejšia kronikárka Katarína Verešová prečítala list, ktorý Ľudmila písala svojmu bratovi VHV-mu po premiére. Hurbanovci boli veľmi skromní ľudia, málo písali o sebe, viacej písali o druhých a to sa dá aj vycítiť z kroniky Ľudmily Hurbanovej, lebo veľmi málo rozprávala o svojich vlastných výkonoch. Tiež aj Vladimír Konštantín Hurban menej hovoril, menej sa chválil. On veľa písal, ale sa málo chválil, málo hovoril o svojich výkonoch. Ako to vnímalo obecenstvo napríklad. Z tohto, práve preto, že už 20 rokov ja ako zbieram archívnu pozostalosť najprv divadelníctva, aj teraz všeobecne v Ústrednom archíve Slovenskej evanjelickej AV cirkvi, vždy nachádzam niečo nové. Tento raz vyberám z listu Ľudmily Hurbanovej, ktoré mimochodom nech poviem, v tomto roku zaznamenávame 140. výročie od jej narodenia. Vybrala som list, ktorý napísala svojmu bratovi Vladimirovi Konštantinovi Hurbanovi ako mladému stredoškolákovi do Záhrebu, ako dopadlo prvé divadelné predstavenie 2. februára v roku 1903. Ľudmile sa páčila Čestina do domu? Poviem vám tak, ako čo ona napísala. Vraj neviem, ako som odohrala, ale ako som mala veľkú úlohu, dúfam, že hej, že som dobre urobila. Mala trému na generálnej skúške, ale potom nikto necítil tú trému a pustili sa do toho. Od toho predstavenia až do dnes, kde je teraz Pazovské divadlo? Kde je? Práve rozmýšľam o tom, že pomaly klesa ten entuziasmus, ktorý bol živý dlhé roky, až celé 20. storočie. Nejaký pokles. Bolo by treba zvážiť, čo je tomu dôvod. Či je v otázke rivalita, málo zábavy počas nacvičovania divadelných predstavení, aj scenografií, alebo už pomaly zachádzame do profesionalizmu. Ja si myslím, že asi to dôvod, prečo sa menej divadelníci stretávajú ako skôr. Bude, kedy sme my, všetci divadelníci, boli veľká, široká, radostná divadelná rodina.
Sem tam sa aj my stretávame, aj s manželom, s divadelníkmi, aj veľmi si pekne prosprávame, ale mali by sme sa častejšie stretávať práve tu na. V klube VHV na literárnom večierku tiež zarecitovali osvedčení recitátori Jelena Ardalová, Andrej Simendič, Valentína Hudecová, Jana Rumanová a na ľudovú nvotu zaspievala Anna Horvátová, lebo divadlo je umenie pozostávajúce sa zo všetkých druhov umenia. Vyplakať sa dovolie, a ja nesmiem ani plakať. Vyplakať sa dovolie. Dlhoročná divadelná tradícia v Pazove jestvuje, ale jestvujú aj mladé nádeje, ktorým Tália dávno učarila. V základnej škole som hrala v predstaveniach, vlastne v tých divadelných sekciách, takže aj tiež som sa zaoberala recitovaním. Taktiež aj tohto roku sa isto pripravujem na súťaž, takže to je, čo sa týka mojich skúseností s divadlom. Čo je to pekné v divadle? Ty si hrala, vieš si možno spomenúť, aký to bol pocit, keď si hrala na javisku. A čo by si možno chcela sa zapísať do plejady týchto skúsených hercov pazovských, ktorí už 115 rokov hrávajú síce generácie? Veľmi sa mi páči ten pocit, keď vyjdem na scénu. Vlastne najprv ten pocit pred tým, ako čo vyjdem na scénu, je taký, že stále rozmýšľam o tom, vlastne v tých chvíľach rozmýšľam o tom, že prečo som sa ja vôbec zapojila sem, lebo mám strašne veľkú trému, takže nemôžem vyjsť na scénu, aby som sa netriasla ako prúd, ale proste keď vyjdem na scénu a keď začnem hrať, keď začnem rozprávať aj všetko, keď začnem prenášať tú emóciu na diváku, tak potom viem, prečo som sa zapojila do toho divadla, lebo je ten pocit, nemôže sa opísať slovami. Je veľmi pekné a chcela by som pokračovať v hre v divadle. Herečky obyčajne snívajú o nejakých zvláštnych rolách. Túžiš možno, aby si zahrala nejakú postavu? Čo si už pozerala? Neviem, naozaj chcela by som vyskúšať hrať všelijaké postavy, lebo čo viacej tých inakších postav hrám, tak mám viac skúseností, takže vôbec nemám niečo, o čom snívam, alebo čo by som zvlášť chcela odohrať. Ale v každom prípade chceš byť v divadle? Samozrejme, v divadle by som chcela aj naďalej byť. Prvýkrát roku 2006 asi v Sábornom centre, to režiroval Alexander Bako. Ako sa to stalo, že si prišla do divadla? Môj ocko ešte dávno hral v divadle a mne sa najaký páčilo. I vždy som pozerala jeho predstavenie, najaký sa mi to páčilo. Aj posle zavolal ma Alexander a povedal, či chcem hrať. Ja som povedala, že chcem, aj odtedy som v divadle. A prečo si tu? Lebo naozaj mám veľmi rada divadlo. Koľko si postav stvárnila od toho zberného strediska až doteraz najnovšie, ak sa nemýlim, Krídla Balkánu v rámci Srbského národného divadla v Novom Sade? Asi 7 alebo 8 za týchto 10 rokov. Taká najmilšia úloha? Myslím, že mi je tá prvá, tak keď som hrala Aniela v Sábornom centre. To bol taký malý anielik vtedy. Malý anielik, ale ktorý získal veľmi veľa cien. Čo je to pekné v divadle? Pekné je to, že keď vyjdem na scénu, cítim sa, že som to ja, aj že naozaj mám rada toto robiť, aj že ma to nejako vyplňa. A máš ty nejakú túžbu, ktorú by si postavu chcela stvárniť? Neviem ešte akú postavu. Naozaj by som chcela hrať akúkoľvek postavu, pretože myslím, že dobrý herec je ten, ktorý môže hrať akúkoľvek postavu. Pekne je to, že keď vyjdem na scénu, cítim sa, že som to ja, aj že naozaj mám rada toto robiť, aj že ma to nejako vyplňa. Záverom si pazovskí ochotníci na videoprojekcii pozreli predstavenie Nešťastná kafína a spomenuli na verše. Stojme s mužile bok po bok, hrávať budeme každý rok.
A teraz si pozrime, ako schystať chutné jedlo a pritom ho aj pekne aranžovať. Kristýna Bertová zo Starej Pazovy je mladé dievča, ktoré sa tomuto venovalo najprv ako záľube a teraz je to už aj spôsob, ako si privyrobí. No to, čo ona nachystá, verte, chutné je aj pekne vyzerá. Už ako malé dievča Tina si rada kládla zásteru a v kuchyni pomáhala mame, ale aj starkej. Po skončení strednej školy rozhodla sa pre kuchársky kurz a teraz je z nej opravdivá kuchárka, čo z potravín vyčaruje rozličné chutné pochúťky. Toto je španská pita a toto sa mafíny s mladou cibuľkou a slaninkou. Odkiaľ recepty? Pa, voľa čo od mame, voľa čo od mamiky, voľa čo ja kombinujem. Voľa čo na internete, aj tak. Zdá sa mi, že tu bude veľa jedla. Prečo to chystáš? Pa pre mamine meniny, zajtra. Koľko hostia budú? Pa okolo 20. Čo to znamená? Koľko treba jedla pripraviť? Koľko týchto mafinov a čo k tomu? Pa všetko som po zenie mere urobila. Mesto kifľov aj tak troška premeniť. Čo to potom vašich hostí očakáva? Takéto chladné predjedlo, či s tým ešte niečo? Pa, aj meso, ako? Aj bude aj krivka v pive a mede, aj prasatina. Čo je také najjednoduchšie, najrýchlejšie, aký by si nám recept dala? Pa, toto ka španská pita, tu ide 300 gramov šunčičky, lebo potom 100 do 150 gramov kyslých uhorčičkov, papriky, pol kile mekého syra, aj 4 vajcia. To je isto jednoduché. Ako pa i toto ka isto, dva vajka, jedan prašok za pecivo, 50 gramov feće, 100 gramov slaninki, 100-150, aj mladu cibuljku, jedno dve vezice, aj 2 deci jogurta. Recept a mjeru máme, a ako si to pripravíme? Pa to sa všetko, citatoka za totoka, tu sa slaninka a cibuľka vidinstuje, aj potom toto, kaké sa zmieša, toto ka všetko, potom sa to dovena všetko dobre vymieša a pečie sa pol hodine na 200 stupňov. Toto ka je 40 minút a toto ka je pol hodine. Teda závisí aj od veľkosti vlastne. Tak. Pa nie, nego toto ka je to, všetko závisí do masy, aká je. Táto ka je vodi, viac ima vodi, pa potom tuto ka sa dlhšie peče. To sa učíme, čítajú z recepty, alebo sa niektoré takéto finesy pri príprave získavajú aj z praxi? Pa iz hlave, aj z praxe, aj všetko po trochy. S úsmevom pripravuješ všetko toto, povedz mi, čo ti dáva takáto príprava jedál, varenie? Nie, voľa čo... Zadovoľstvo mne. Cítim sa koristom a robím to, čo volím. Kristýna Bertová najčastejšie pripravuje pre rodinné slávnosti, ale aj na objednávku. V poslednú dobu sú aktuálne kombinácie sladkoslaných potravín, ale výber je ozaj veľký. Suchomesnatvo, potom je to roláty, rolovanie syra, evo sľúke plnenie s syrom a rolovanie slaninky, budkica od, tento rolad od budkici, rolad s mletým mesom, plnený s vajcami, so sírom, so salámou, šakovo môže. Palačinke, zapečenie so sírom aj so salámou, šunkou, potom, čo sme ešte, pichtiastie roláty, slanie korpice, vajcia plnenie. Zakončila si s pečením teda týchto mafinov a teraz uvidíme tá slaninka a suché slivky. Zdá sa mi to príliš nezvyčajná kombinácia. Aká je to? Odkiaľ tá idea? Pa to sme videli na internete. Evo sľúka, múka sírka. To sa potom pečí, alebo čo? Áno. Daj mi nožok. A môžeme to jesť studené, alebo iba teplé? Áno. Môže studené. Thank you.
Zaujímavé sú aj šaláty klasické, no na trochu iný spôsob. Napríklad pečená paprika s kyslou kapustou. Tina, čo teraz pripravujeme? Toto nejaký rolát to bude, alebo čo? Rolát, rolovanú syra zo šunkaricu. To sa teraz syra otopí a potom sa posklada saláma a potom sa urobí roláda. Urobí roláda a keď sa stiahne, potom sa seka. Koľko času treba, aby sa pripravilo všetko toto? Aj celý jeden deň? Deň. Tak, jeden deň. Keď súčasná zamestnaná žena príde domov, čo by si odporúčala narýchlo, aby to bolo chutné, aby pripravila, aby boli všetci spokojní a síti? Čo ty robíš, keď prídeš domov a nie je nič navarené a treba to o hodinku zakončiť, aby sme všetci večerali? Pa vezim filet soma, otopim, dobre ho odsedim u bruse, položim na masni papir, visekam čekvičku, mrkvičku, cibuljku, papriku, to uhodim troška do pacu, do ulja, vegetu, korenija, papriku, to troška vimiješam i hodim okolo toho soma i za pol godine upečenilo je. E, može se večerati? Normalno. U Bertov a u Kadlečíkov je varenie rodinnou tradíciou, takže vraj kým starká najviac robila torty, Tinina mama Mariena sa viac zamerala na slané jedlá, mnohé recepty a kuchárske tajomstvá prezradila aj dcére, ktorá s úsmevom pripravuje jedlo pre svojich hostí, ktorí si na všetkom radi pochutnajú. No po príprave treba jedlo aj servírovať. Za každým sa voľačo novo stvori plám a tak sa potom aj sklada. Ty si bola aj na kurze, teda kuchárskom. A. Sú nejaké pravidlá, ako to máme skladať? Pa nie sa pravidlá. To je tam nejako, kto chce. Kombinovala si aj sír, aj meso, aj šaláty trochu. Áno. Toka je kuem, domáca klobáska, pečenica, syra. Kačkava, toto je rolovaný kačkavaľ s fetou a šunkou. Toto je kačkavaľ s šunkou. Tuto je urnebes. Tuto je kikiriki salata. Tuto je táto rolovaná budkica. Rolovanie sľúke. Aj táto zelenina v želatíne. Toto je jedno tieto, ako masne korpice. Iné taniery sú inak, tam sú vlastne iba šaláty. Tutoka sa šaláty, totoka je tá kyslá kapusta rolovaná s pečenou paprikou a tucanou paprikou aj cesnákom, uhorke svieže, svieža kapusta, paprika z turší, kyslá, horka, totoka sa kyslí uhorčičke, aj to je totoka sa mafíni, totoka sa skarfiolom, toto sa z slaníkou a cibuľkou, toto je tá španská pita, to je to. Čo možno najčastejšie používaš pri aranžovaní? Pa zelený šalát. Listočky? Listočky, jablčko, rodkvicu, aj pomaranžu niekedy, limón. Alebo čo máme uhorku v domácnosti v tej chvíli? Aj mrkvu. Mhm. Mrkva. Môže sa urobiť rúžička od mrkve, listoke. Tak potom vždy sa niečo nájde aj z tej zeleniny, aby sme ozdobili, lebo to tak krajšie vyzerá. A treba si len dať záležeť na tom. Áno. Len ideja. Dobrú chuť. A určite, že poznáte japonské porekadlo, ktoré znie jeme aj očami. Vždy sa tešíme, vážení naši, na stretnutia pri týchto reláciách, no vieme, že väčšinu času, najmä vo večerných hodinách a v zime, trávite pri TV obrazovkách. A medzi obľúbenými programami v televízii, ktoré možno pozerať, je aj folklórna show Zem spieva. Slovenský folklór je klenot, ktorý žiari dodnes a jeho hodnota je nevyčísliteľná. RTVS pripravuje veľkolepé show Zem spieva, ktorou si chce uctiť tradície našich predkov, ukázať svetu krásy slovenskej krajiny a pripomenúť pestrosť a hodnoty slovenského folklóru. Ide o historicky prvú televíznu súťaž, ktorá predstaví folklórne súbory a skupiny, tanečníkov a aj spevákov tradičnej ľudovej hudby. Novinkou tohto ročného seriálu je, že sa po prvýkrát zúčastňujú aj zahraniční Slováci.
toho roku sa to rozšírilo aj na všetké štáty, kde žijú Slováci. Takže okrem Slovenska máme aj Srbsko, Maďarsko, Rumunsko, Japonsko, Poľsko, Česko, Ameriku a tak ďalej. Show je určené pre všetkých, ktorí prezentujú slovenský folklór na amatérskej úrovni a rozhodli sa súťažiť v solovom, párovom alebo skupinovom prejave v troch kategóriách – tanec, spev a ľudová hudba. Pred nakrúcaním finálových kôl sa uskutočnilo niekoľko náročných castingov, na ktorých sa vyberali speváci, speváčky, tanečníci a ľudová hudba. Skôr s detvom sa zúčastnil na castingu 17.11. v Bačkom Petrovci. Casting bol pre Srbsko. Keďže sme sa pekne prezentovali, vybrali nás, že by sme išli na Slovensko a že by sme sa zúčastnili v relácii Zem spieva. Tu sme sa zúčastnili so spevácko-hudobno-folklórnym programom. Tak, na castingu bolo nejakých 10 minút, kde sme predstavovali kompletný spolok, ako my to pracujeme. Bolo solo spevu, bolo ženskej speváckej skupine, mužskej speváckej skupine, mladšej, staršej, folklórna skupina, jednotlivci. Môžeme napočítať, že tu boli Kovačica, Aradáč, Selenča, Vojlovica, že tu boli Hložany, Samda, Nový Sad a tak ďalej. Tu boli jednotlivci, spevácke skupiny, folklórne skupiny a tak ďalej. Každý si už prezentoval niečo svoje. A čo sa týka castingu, z castingu teraz z Bačkého Petrovca postupovali ďalej Aradárske meškárke a solo speváčka zo Selenči a skôr z Detvan Vojlovica. Keďže už ide o prezentáciu toho, čo na dolnej zemi naši starí nám zaštepili a to, čo zachovávame a čím sa zaoberáme, mali sme nádej, že prejdeme do semifinála a že budeme postupovať do nasledovných kolách. Žiri bol tiež a odborná porota veľmi kvalitnom zostave, takže keď nás už zobrali senka, uvidíme, možno bude ešte lepšie. Ak predstavitelia zo Srbska dokážu kvalitne predstaviť našu krajinu a svojim vystúpením splnia očakávania žiry, čaká ich nakrúcanie ďalších častí seriálu. Vojlovčania dúfajú, že postúpia ďalej a preto sa v ich spolku pripravuje ešte jeden program. Ak prejdeme alebo ak budeme postupovať do ďalšieho kola, to je do semifinála, do polufinála, uvidíme. Tam už potom budeme zase robiť nový program. Už máme kompletnú skicu toho programu, ako to bude znieť, čo budeme predstavovať. Bude to čiastka svadby, čiastka našich tradičných tancov, našich tradičných spevov a nemôžeme vám všetko povedať. Musíte trocha aj pozrieť. Držte nám palce na sledovnom kole, budete musieť aj hlasovať za nás. Slovenskí diváci si už zajtra večer budú môcť pozrieť, čo vojvodinskí Slováci pripravili a SMS hlasovaním podporiť ich prácu na zachovaní ľudovej tradície. Teraz už nasleduje druhá časť relácie, teda náboženské vysielanie. Pazovský cirkevný zbor je spokojný s realizovanými aktivitami v tomto roku, čo bolo počuť aj na konvencie, ktorý sa uskutočnil. Milí naši diváci, dnes bol v našom slovenskom evanjelickom AV cirkevnom zbore v Starej Pazove výročný konvent, na ktorom sme hodnotili minulý rok všetko to, čo sa urobilo
či už tej duchovnej alebo materiálnej oblasti. Dovoľte mi, aby som vám prečítal 126. žalm a potom trošku prezentoval o tom, čo sa v našom cirkevnom zbore udialo a urobilo minulý rok. Keď zmenil Hospodin údel Siona, boli sme ako vo sne. Vtedy sme mali ústa plné smiechu a jazyk plesania. Vtedy hovorili medzi pohanmi, veľké veci urobil s nimi Hospodin. Veľké veci urobil s nami Hospodin, preto sme sa radovali. Zmeň údel náš, Hospodine, ako potoky v Negebe. Tí, ktorí so slzami rozsievajú, žať budú s plesaním. Chodí s plačom ten, čo nosí semeno na siatie. Iste príde domov s plesaním, znášajúc svoje snopy. Keď tak hodnotíme minulý rok, tak môžeme povedať, že boli obdobia, keď nás tak Hospodin akoby vo sne niesol a v radosti sme ho oslavovali a mali prekrásne chvíle na tejto zemi. Tu by som mohol najmä spomenúť oslavu 500. výročia reformácie a všetky tie veci, ktoré sa okolo toho diali, alebo aj rôzne veci, ktoré sa urobili na našich budovách, čo naozaj sme ani neočakávali, že za jeden rok toľko toho sa urobí. Sme nadovšetko vďační za to Pánu Bohu, ale aj našej obci, ktorá vo väčšine podporila tieto práce na našich budovách, ako aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorý nás aj tohto roku, teda minulého roku, nezištne podporil. Ale poďme radom. Prezentujem vám fotografie z tých najvýznamnejších udalostí alebo prác, ktoré sme konali v minulom roku. Tu navidíme opravu organa, keď jeden pán, Tibor Molnár, ktorý je vyškolený opravár a budovateľ organov, v Maďarsku je školený v Budapešti, opraval a ladil náš organ a jemu veľa pomáhali aj cirkevníci nášho cirkevného zboru a tým vlastne ušetrili aj niekoľko tisíc eur pre náš cirkevný zbor, lebo dôkladná oprava organu je veľmi drahá. Vidíte, že sa tu všetky tie píšťale povyberali, poumývali, prach sa strhol a potom sa to znova položilo, naladilo a dnes máme krásne služby Božie za sprievodu kvalitného organu. Angažovali sa aj starší, aj mládežníci a sme tomu vďační. Ako viete, ako som už aj povedal, sme oslavovali 500 rokov od vzniku reformácie a založenia evanjelickej cirkvi. Ešte máme ten plagát, ktorý tiež sme postavili, aby sa vedelo, že máme toto jubileum. V priestore medzi starou a novou farou náš akademický umelec Jan Stupavský daroval jednu takú sochu z dreva, ktorú nazval Utrpenie a ktorá tak symbolizuje aj ukrižovanie Pána Ježiša Krista a ktorá bola inštalovaná ním samým za pomoci niektorých. V archíve alebo na starej Hurbanovskej fare sa tiež veľa pracovalo a stále sa pracuje, to sa možno veľmi nevidí, ale rôzne časopisy a knihy sa teraz kladú do systému, do počítača, aby sa mohli ľahko nájsť a potom skúmať to, čo je potrebné. Dostali sme financie z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, tak sme inštalovali ďalšie poličky, na ktoré tieto časopisy a knihy položíme. Pri orgáne sa urobila nová lavička pre kantora, eventuálne ešte popri ňom, čo sedia, a tiež aj pod nohami také nové drevo, aby to pekne vyzeralo, aby sa mohlo sa stať aj sedieť. V Slankamenských vinohradoch v rámci budárskych dňoch sme mali hosti z pivnice, kde poslúžil kázňou
Jan Záhorec a ich chór vystúpil v kostole. Niektoré pesničky spieval aj spolu s našim chórom. Boli to krásne chvíle. Je už tradícia, že keď príde do zmene v cirkevnom vedení, tak máme stretnutie starej a novej správy v byte farárskom. Tak aj tohto roku, teda minulého roku, keďže bol minulý rok aj konvent volebný, sme sa stretli správa ich manželky, stará a nová, a sme navzájom si vymieniali skúsenosti, spoločne spievali, kamarátili sa v našom farskom byte. Z takých významnejších návštev sme mali na biblickej hodine Annu Petrovičovú, farárku v Belehrade, ktorá prezentovala aj knihu SEAVC v Srbsku, teda knihu o našej cirkvi. Môžem povedať i to, a som vďačný Pánu Bohu, i vám, ktorí chodíte na biblické hodiny, že pekný počet, tak okolo 50 ľudí chodí na tieto naše stretnutia, čo je pre starú Pazovu veľmi dobré. A verím, že každý, komu Pán Boh dá do srdca túžbu, aby chodil aj na tieto biblické, štvrtok o 6. príde a uvidí, ako nám je tam krásne. V ďalší štvrtok bol medzi nami aj senior z nášho srianského seniorátu, Jan Vinkovič so zborovou správou, ktorý tiež mal biblické zamyslenie. Tu máme jednu fotografiu presbyterstva alebo staršovstva nášho cirkevného zboru a fotografiu správy, ktorá bola minulý rok zvolená. Pokračujú sa aj aktivity oltárneho krúžku druhého alebo Tabita, ktorá aj minulom roku dvakrát organizovala Second Hand Bazar, kde vlastne sme mohli pomôcť všetkým tým, ktorí potrebovali oblečenie za naozaj symbolické prostriedky. Pre tých najchudobnejších sa to dávalo aj zdarma. A financie, ktoré sa zozbierali, tak tiež zväčša idú na diakonické humanitárne účely. Podporili sa aj operácie. Niektorým chudobnejším deťom sa platí havranka, jedlo. Potom sa aj niektorým tiež, ktorí si nemôžu kúpiť, zadovážilo drevo na ohrev. A mnohé iné veci aj z tých financií sa investovali aj do našej fary, napríklad jedna kasňa a podobné veci. Tu máme jednu fotografiu z mnohých pracovných akcií, ktoré sa diali v rámci nášho cirkevného zboru. Trošku fotografia z práce s deťmi a s mládežou. Minulom roku sme mali aj stretnutie, farárskú konferenciu srienského seniorátu, keď nás navštívil aj dôstojný pán biskup Vrbovský, ale aj farári, ktorí pôsobia v srienskom senioráte. Tak tu máme takú fotografiu. Boli sme aj na Slovensku, kde sme sa zúčastnili stretnutia Pazovčanov, ktorí majú na Slovensku združenie Pazovčanov, a tam sme aj pozdravili v mene Pazovčanov v Starej Pazove. Okrem bežných služieb Božích, ktoré mávame každú nedeľu o 10. hodine, večierne, ranné modlitby, biblické hodiny, stretnutia žien, mládeže a podobne, organizovali sme pri skončení školského roka aj exámen. Tu vidíte takú fotografiu, kde prišli aj rodičia, starí rodičia, a kde deti, ktoré chodia na vyučovanie náboženstva, vystúpili. Čo sa týka tohto vyučovania náboženstva, tu by som sa trošku zastavil a povzbudil vás, milí spoluobčania, aby ste neprali na ľahkú váhu to, že na čo zapíšete svoje deti. Nemôžeme veriť, že iba, ak mám správne informácie, okolo 30% našich detí chodí na náboženstvo. Hovoril som, keď sme mali koncert z Novej Pazovy, tak tí naši pravoslávni bratia, ak som ich dobre pochopil, 90 do 100% si zapisujú svoje deti na pravoslávne náboženstvo. Keď som bol v Soľanoch, kde pani farárka pôsobí, tak katolíci všetci 100% svojich detí zapisujú na katolícke náboženstvo.
Neviem, čím je to podmienené, že si my evanjelici tak málo vážime svoju vieru a svoje deti nezapisujeme na evanjelické náboženstvo. Myslím si, že to by malo byť inak. Potom sme mali novopazovských Nemcov, kde nás navštívili a boli aj na službách Božích, ktoré sme konali aj po slovensky, aj po nemecky. Oni vždy dajú aj také kvety pod zoznam mien farárov, ktorí pôsobili v našom cirkevnom zbore, lebo zo začiatku oni nemali svojich farárov a väčšinou tak naši farári vedeli aj po nemecky, študovali v Nemecku, tak vlastne niekoľko farárov pôsobilo aj v Novej Pazove, ktorá bola filia nášho cirkevného zboru. Preto títo novopazovskí Nemci postavili aj tieto kvety pod zoznam s menami našich farárov. Potom boli také krásne chvíle kamarátenia na fare, kde naši cirkevníci prichystali najmä sestry z oltárneho krúžku žien obed pre týchto hostí, kde sme spoločne sa rozprávali a oni so slzami v očiach odchádzali a boli radi, že sme ich tak pekne privítali. Podobne krásne sme privítali aj stovky a stovky ľudí, ktorí prišli s nami osláviť 500 rokov reformácie. Tu vidíte aj deti v kroji, ktoré ich vítali. V rámci toho bola aj promócia, prezentácia, vlastne premiéra, tak sa správne povie, keď sa prvýkrát kniha dáva do verejnosti, premiéra knihy Slovenská evanjelická ave cirkev v Srbsku, zostavovateľky pani farárky Svetlany Vojničovej Feldiovej, a je to čak reprezentatívne dielo našej cirkvi, tam bolo tiež veľa ľudí. Zasadili sme i strom reformácie, lebo chceme dbať o Božiu prírodu. A tu isto také jedno napomenutie, že by sme všetci, koľko je na nás, dbali, kde odkladáme náš odpad, ak je možné, aby sme ho selektovali, lebo keď aj chodím autom napríklad do Slanka Mestských Vinohradov, nemôžem veriť, že koľko je všelijakého odpadu a že proste tu žijú kultúrni ľudia, civilizovaní, a že dovolíme, že by toľko bolo všade odpadu. To je niečo neuveriteľné. Teda naša cirkev vždy bola cirkvou, ktorá dbala o ekológiu, o čistý vzduch, o krásne prostredie, o estetiku. Tak koľko je na nás, snažme sa ten odpad na správny spôsob uskladňovať, kde treba. Mali sme potom v sále Pozaslovenského národného domu, tzv. Divadelnej sále, aj krásny program, ktorého sa zúčastnilo od 400 do 500 ľudí. Verím, ktorí ste boli, že to bolo krásne aj pre vás vidieť. Mnohí ste to videli aj cez televíziu, ktorej sme tiež vďační za vynikajúcu spoluprácu aj v minulom roku, keď sme mohli každý týždeň v podstate mať relácie či v rozhlase alebo na televízii, a pracovníčky, najmä pracovníčky televízie a rozhlasu, sledovali všetky naše významnejšie udalosti a na to sme tiež vďační. Náš spevokol, teda chór Tília, vystúpil na, hádam, najvýznamnejšom mieste vystúpenia pre chóry na Kolárci v Belehrade v rámci oslav 500. výročia reformácie. Tak to bola veľká česť, že na takomto krásnom mieste a v plnej sále mohli ľudia počuť aj slovenské evanjelické skladby a piesne. Pokračujeme aj v ekumenickom pôsobení, teda s inými kresťanskými cirkvami. Navštívili nás v advente z rímskokatolíckej cirkvi, zo Zemunu a zo srbskej pravoslavnej cirkvi, už spomenutej, z chóry z Novej Pazovy, kde spolu s našim chórom sme mohli si vypočuť krásne skladby, a aj tento ekumenický koncert bol humanitárneho alebo diakonického hrazenia, a financie, ktoré sme tam zozbierali a potom aj z bazáru vianočného, išli na podporu nášho adoptovaného syna z Kenii, z Afriky, Jacksona, ku ktorému sa pridala ešte aj Tereska, tiež jedno dievčatko, ktoré nemá za čo sa školiť. Tak sme odovzdali pre tieto dve deti financie,
ktoré sa zozbierali na týchto udalostiach, potom trošku pridali cirkevný zbor, ale najmä pridali jednotlivci, ktorí majú na srdci iným ľuďom pomáhať a zabezpečili ďalší rok ich života. Pekná navštívenosť bola na tomto koncerte. To by bol taký výber z fotografií, z činnosti. Určite toho bolo mnoho viacej, ale predsa niečo som vám chcel prezentovať. A ešte mám niekoľko fotiek o našich budovách, teda ako vyzerali pred našimi úpravami a ako vyzerajú teraz. Sme vďační, že sa toľko mohlo toho urobiť. Tak napríklad tu navidíme, ako vyzerala stará fara. Tu je pán Stupavský, ktorý sa dokonca inštaloval tú sochu utrpenie. Tu vidíme, ako vyzeral kostol pred maľovaním. Po tej búrke mnohé črepy boli zo starej fary poodpadúvané a na povale, na paláši, ako hovoríme, sa svietilo, koľko bolo vlastne tých dier. A teraz pozrite, ako krásne je omaľovaná aj naša stará fara. Tiež sú zmenené všetky odkvapové rúry na starej fare, ako aj niektoré iné plechové časti hore tam na starej fare, ako i na kostole tie plechové už zrizavené sú zamenené za krásne meďové, medené. Takto vyzerala pivnica na našej novej fare, ktorá uvidíte neskôršie, je teraz nádherne zariadená a v nej môžeme rozvíjať činnosť najmä pre naše deti, mládež, ale aj pre iné aktivity. Tam sú inštalované aj plastové dvere a je to už prichystané na rôzne aktivity. Dokonca aj systém hriatia je tam inštalovaný, ako aj systém chladenia, ale veríme, že nebude ani to potrebné, čo sa chladenia týka, lebo aj v letnom období, keď je vonku veľmi teplo, je príjemne v tej pivnici. To je iba taký výber z činnosti aj z tých materiálnych vecí, ktoré sme mohli vďaka milosti Božej a všetkým ochotným ľuďom vykonať v minulom roku. Sme vďační všetkým, ktorí chodíte do cirkevného zboru, tých, ktorí ešte nechodíte riadne, povzbudzujem, aby ste to učinili, lebo uvidíte, že objavíte jeden krásny svet, v ktorom sa snažíme spoločne budovať na viere v Pána Ježiša Krista, ale aj zachovávať slovenskú identitu na týchto priestoroch. Ďakujem za vašu pozornosť. Ak ste náhodou neboli včera večer na výročnom koncerte detských skupín slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka, keď choreografka Ružena Červenská oslávila 80. narodeniny a 60 rokov choreografickej práce, tak my vám sľubujeme, že už na budúci týždeň v tomto vysielaní sa dozviete, ako to na večierku bolo. Zároveň vám pripomíname, že nasledovná sobota 10. február je určená pre premiéru nového detského divadelného predstavenia, ktoré chystajú spoločne Základná škola a spolok Hrdinu Janka Čmelíka, a bude to predstavenie Zmetok v knihe. Teda odporúčame srdečne pozrieť si aj tento program a tešíme sa už na nové stretnutie o týždeň. Dovidenia.